Srdečne vás vítam, ktorá mala byť súčasťou jedného veľkého podujatia, ale sa odložilo. To sa potom dozvieme neskôr, keď sa to naplánuje inokedy. No ale už keď sme to spustili, tak pár ľudí, ktorí sú tu z okolia aj z Ružomberka, som rád, že ste prišli, merali túto cestu. Táto výstava je vďaka vedeniu mesta Liptovský Mikuláš, ktorý umožnil, aby som tu mohol vystaviť pri príležitosti 50 rokov Liptovskej Mary alebo otvorenia Liptovskej Mary, a to sú celoročné oslavy Liptovského Mikuláša tejto Liptovskej Mare. No a Liptovská Mara je fenomén, ktorý nám čaruje v rámci portrétnej krajinárskej fotografii. Fotografia, taká by som povedal, kultivovaná, pretože tá Mara nám vytvára také atmosféry a je to atmosférická fotografia, nie je to reportážna. No a tým, že ja roky chodím fotiť, je to vyššie, keď tak spočítam, 40 rokov, kde som na rôzne miesta chodil aj 10-20 krát, sú to aj kolegovia, ktorí so mnou chodili, no a vznikli tieto zábery, s ktorými som sa chcel podeliť v rámci tých oslav 50. výročia. No a čo k tomu viac povedať? Poviem len toľko, že je to čarovné miesto v srdci Slovenska, kde scenérie, ktoré obklopujú Liptov a Liptovskú Maru, sú tak fascinujúce, že v podstate sú úchvatné v rámci takej iného pohľadu a tých iných scenérií, ktoré prebiehajú v prírode. Moja tvorba je založená na 4 živloch zeme. Je to voda, oheň, vzduch a zem. No a všetky tieto živly nás obklopujú. Sme súčasťou a preto je tu aj voda, preto je tu aj zem, je tu aj vzduch, je tu aj blesk, je tu aj dúha, sú tu aj hmly, sú tu aj scenérie zvláštneho hmlového prevedenia. No ale tam na konci vidíte aj Liptovskú Maru, ktorá bola vypustená donedávna, pretože bol nedostatok vody a táto voda chýbala, bolo to zhruba 25 metrov výškových, cirka hovoria. No a ja som urobil zo pár fotografií, kde sa mi nedostanete, iba s dronom, takže som sa podelil s krásnou grafikou, ktorú tá Liptovská Mara vytvára s vami, ale to není všetko. Všetko nájdete na YouTubeovom kanále mojho Ľubomír Šmida, kde mám tieto videá urobené, tak aby ste si ich mohli aj doma pozrieť. Viete, za každým tým snímkom je príbeh. To sa nedá tak povedať, že prídete, cvaknete. Musíte stáť hodiny, vstávať do 3. v noci, čakať, ale ja mám taký zvláštny dar. A ten dar sa volá, že ja komunikujem s duchmi prírody. Elementári postarom. A vždycky oni mi tak vnúknú, že choď teraz, tam a tam, a ja zbalím fidlátka a idem tam a tam. No a potom vznikne zvláštna atmosféra, tak ako to vidíte, či už dúha, búrky, hmla, svítania, rôzne mraky a nádherné scenérie, ktoré sú nie bežné pre bežného diváka. No a to mám už tak naučené a tak nacvičené, tie miesta, že berem tam aj mojich kamarátov, fotografov a robíme aj fotoplenéry, robíme výstavy aj zväz slovenských fotografov, aj teraz je 50. ročník umeleckej fotografie členov Zväzu slovenských fotografov na Katolíckej univerzite v Ružomberku. Pred 2 týždňami v sobotu bola vernisáž. Plus teda robíme aj Tatranský mapový okruh, to je zase ďalšia súťaž fotografov v rámci Československa, vlastne 2 štvorky, lebo sa tam zúčastňujú aj fotografii z Poľska, Maďarska, Ukrajiny, Česká, Moravy a Slieska, už sme tu viac štátov dali, dobre. No a táto krajina je vždycky očarujúca tým, že keď tí ľudia prídu na ten náš fotoplenér a vidia tie nádherné scenérie, tak sú obohatení, sú nadšení, že my tu v strede Slovenska máme
krásnu scenériu, ktorá ich naplňa. No a máme to šťastie z vesmíru, že sme sa tu narodili a že môžeme tu bývať a byť účastní týchto krásnych scenérií. Lebo, viete, mnohí ľudia obdivujú niečo vonku, ale neotvárajú si oči doma a doma máme asi to najkrajšie, to, čo si mnohokrát nevážime a obdivujeme niečo, čo zase nie je až tak krásne. No ale táto moja tvorba obletela svet, tieto fotografie a ďalšie iné boli vystavené napríklad v sídle OSN v New Yorku, keď sa otvárala misia slovenskej stálej misie v OSN pri novozrekonštruovaných priestoroch v New Yorku a tie fotky tam dodneska visia, obohacujú a pri vernisáži tejto výstavy Čarovné Slovensko sa to volalo, boli sme zúčastnení traja autori, ja, Igor Čombor a Ivan Kenes, otváralo 167 veľvyslancov z celého sveta na tejto výstave a keď teda videli tie obrazy, boli takéhoto typu, tak povedali, že vy bývate v rozprávkovej krajine. Že to je niečo úžasné, nádherné. No a toto hovoria aj delegáti 29. Svetového kongresu FIAP, ktorý sme usporiadali práve v 2008 roku. A dneska som nahrával videá o tom, ako sme v Číne boli na 28. Svetovom kongrese, kde sme sa uchádzali o usporiadanie ďalšieho 29. kongresu. No a tam sme to uhrali, sme dostali 21 hlasov z tých krajín, no a ten kongres tu bol. No a prišlo sem cirka 51 krajín a 150 delegátov z 51 krajín. No a oni vlastne videli tú nádheru, ale nie len tú nádheru prírodnú, ale oni boli úplne v šoku, že my máme nejaký Likavský hrad, že my máme Oravský hrad, že my máme Spišský hrad, že my máme Devín, že my máme jaskyne, že my máme nádherné scenérie. No a dodneska sme v kontakte s tými ľuďmi, ktorí tam boli a dávajú nám stále odkazy, že kongres 29. super, máme spustu priateľov po celom svete a tak ďalej. Čiže aj týmto zviditeľňujeme Slovensko v zahraničí, no ale doma nikto nie je prorok, tak viete, je aj smutné, že v Ružomberku táto výstava nevisí a že visí v Mikuláši, lebo ja som v podstate rodák z Liptovského Mikuláša, som sa tu narodil kvôli nemocnici a teda som rodičia býval v Ružomberku. No ale otvorená náruč vedenia mesta pána Vlcháča a jeho spolupracovníkov umožnili tu visieť v tejto výstave a plus 2 videá vznikli, ktoré bežia v slučke v televízii, myslím, Liptovského Mikuláša a ešte niekde. Takže, čo povedať na záver? Viete, každá tá fotka má energiu. Ktorú nám dáva príroda a ja sa snažím len pretransformovať tú energiu cez techniku, fotoaparát, cez moje srdce, spracovať ju tak, vykreovať, aby vás oslovila, aby vám otvorila čakrový systém, ktorý vás obohatí o ďalšie energie tej scenérie, na ktorú sa pozeráte. Takže nechcem dlho hovoriť, myslím si, že fotka má hovoriť sama za seba a môžete si to v kľude pozrieť a hlavne na YouTube kanáli nájdete veľa mojich videí práve 50. výročiu otvorenia Liptovskej Mary. Takisto na mojej stránke facebookovej Ľubomír Šmida, fotoár. No a vôbec môžete vidieť, čo robím, čo tvorím, ale aj teda, že sme súčasťou veľkej organizácie Zväzu slovenských fotografov, ktorá má sídlo v Ružomberku. No a robíme veľké podujatia. Teraz sa skončila súťaž medzinárodná 54. ročník Fotofórum. Zase zanikol, pre určité okolnosti, ale my sme ho zase oživili a sfunkčnili, takže sa zase bude pokračovať. Takisto máme 36. ročník
Strom, medzinárodný salón súťaží celého sveta pod patronátom FIAP. To je svetová organizácia fotografov so sídlom v Paríži pri UNESCO a OSN. My sme riadni členovia. No a potom sú aj zväzové výstavy, Dama po Tatranský mapový okruh. No ale to ja by som tu do rána rozprával, len všetci máme nejaký program, ale všetko, čo vás bude zaujímať, kľudne môžete sa ma pýtať potom, alebo môžete si pozrieť moje obrazy. No a ešte taká perlička, tam je jeden obraz, ten kostolík na Liptovskej Mare a ten kostolík riaditeľka nemocnice Mikuláši videla knihu Čarovný Liptov a tá moja fotka s tým kostolíkom je na titulnej strane. A mi volala, že či by som im nemohol takú veľkú fotku dať do nemocnice, do znovu rekonštruovaných priestorov, kde čakajú pacienti, aj sa liečia, tá transfúzia je tam a tak. A hovorím, že hej, tak sme sa dohodli, tak tá fotka tam je vo veľkosti 5 metrov krát 3,5 metra na celej stene. A počúvam len samé dobré pozitíva, že tá fotka sama lieči, že už netreba ani tí lekári. Takže je to o tom, že krásne veci liečia dušu človeka, harmonizujú, no a v podstate nás dostávajú do symbiózy s prírodou, zákonmi prírody a našim telom. Takže priatelia, ja vám srdečne ďakujem, že ste merali čas. Neodchádzajte, mám pre vás jeden padarúnok, každý z vás ho dostane do ruky odo mňa osobne, no a potom si pozrite výstavu a môžeme ísť na ten Švábkofest, ktorý usporiadalo takisto mesto a môžete si tam dať nejaké dobroty. Takže ďakujem pekne a teším sa na ďalšie stretnutia.